Vstupenky vypredané za pol hodinu, to by evokovalo koncert svetoznámej popovej hviezdy a nie študentský ples. Opak je pravdou. Hovorím o konkrétnom plese Gymnázia v Partizánskom, ktorý si tento rok zapísal do svojej histórie číslovku 7. Po Červenom koberci prišla do Domu kultúry takmer 200 hostí. Myšlienka usporiadať tento ples vznikla vlastne medzi študentami. Je krásnym, hoci trochu nezvyklým javom, keď súčasný mladý človek vychovaný gigabajtovými USBčkami príde s myšlienkou študentského plesu. Myslím, že každý rok sa snažíme o niečo nové, neopakujeme sa, ako samozrejme v niečom sa musíme opakovať, ale snažíme sa o nový program vždy. To, čo je dobre, zachovávame, to, čo môže byť lepšie, tak zlepšujeme. Dnešný ples nie je otázkou včerajšieho dňa alebo posledného týždňa, ale je to dlhodobejšia záležitosť, ktorá nás stála dosť energie a času, takže dôvod na plesanie určite je. A myslím, že ľudia sa bavia, takže my sme zatiaľ spokojní. Tak tohtoročný program na ples je po programovej stránke dosť pestrý. Dá sa povedať, že sme využili všetky možnosti, ktoré sa nám naskytli. Zavolali sme Moniku Olšovskú a Arsiho, ktorí nám predviedli skvelé číslo a ďalej aj Crazy Rock. Tohtoročný ples nám otvoril Peter Tužinský s partnerkou a naopak uzatvárať ho bude Matej Pecho s Jurajom Halaškom duom s gitarou a spevom. Tým, že skoro 10 rokov profesionálne tancujem a vlastne plesová sezóna je moja najobľúbenejšia sezóna, ja to tak striedam, že celú plesovú sezónu vždy piatok sa chodím zabávať a soboty vystupujem. Ale pozvanie som prijala pretože moji starí rodičia sú z Veľkých Krštenian. Napriek relatívne krátkej histórii je ples Gymnázia v Partizánskom najobľúbenejším plesom s najpočetnejšou návštevnosťou a najkratšou dĺžkou potrebnou na predaj vstupeniek. Je to jedinečná akcia pre všetkých bývalých, súčasných i budúcich študentov, učiteľov, priateľov, podporovateľov, obdivovateľov, závislivcov, teda tých, ktorí sa chcú zabaviť pri dobrej hudbe, skvelom jedle, krásnom programe a v príjemnej atmosfére. Je to asi jediný ples v meste, kde môžu ísť takíto mladí ľudia? Keďže to môj prvý ples, zároveň najlepší zatiaľ, tak príťažliví mladí ľudia, učitelia, všetci. No, že je tu vlastne ples a vlastne sú tu všetky vekové kategórie a je tu zábava a super program. Príťažlivý je vlastne preto, ja som z gymnázia, je tu veľa známych a páči sa mi. Možno to, že tento ples je určený pre široké spektrum hostí od nejakých 15 rokov, čiže žiakov gymnázia, cez absolventov, učiteľov a v neposlednom rade aj rodičov školy. Je pravda, že sa lístky na tento ples predali za pol hodinu? Bolo to trošičku viacej, ale je to pravda. Náročná nemusí byť len príprava plesu. Svoje o tom vedia najmä dámy. Dohromady to boli asi 4 hodiny. 2 hodiny som intenzívne pracovala na tom, aby boli prichystané šaty. Zvyšok bol oddych. No, ja nemám problém s prípravou na ples. Príhovor som si pripravil asi 3 dní. A oblečenie asi 15 minút. No tak dnešný ples bol veľmi zaujímavý, pretože dnes sme sa vrátili okolo 17. hodiny z Tatranskej Lomnice z lyžiarskeho a o 3:15 som už bola na tomto plese v plnej paráde, ako má byť. Nie, asi 10 minút, no. Zvyšok som venoval manželke, viete, tá logistika, zaviesť kaderničke, potom tie výžačistky a naspäť, no. A o pol 7 do sprchy a o 3 na 7. Ak organizátori zotrvajú v nasadenom trende, tak na ten 8. ples Gymnázia v Partizánskom sa vstupenky vypredajú asi tak za 15 minút. Ďakujem.